Keby nás niekto zazrel. Nože čože? Veď som ťa už dávno nevidel. Včera večer na muzike. No, veď je to celý deň. Noc. A čo mi chceš? No, ale nič takého. Len to, že ťa rád. A naozaj? Strašne. A ty? Anička! Ide k nám Lovecký zo Starodorov. Bodaj jasná strela, stále sa k vám vláči. A stále len omieľa, aký je Richtarovi kubosúci mladinec. Anička. Aký je smelý. Chuď, aby ťa so mnou nevideli, schovaj sa. Anička. Tu si, dievča, aká si vyparádená, ani mladúcha. Veru, ani mladúcha. Och, ty môj púčik ružový. Keby si len vedela, aké šťastie sa ti triafa. A na moju dušu ani veriť som nechcela, keď mi stará bičelka, že by ťa za nevestu. Pováž len, dievča, v takom majetku byť gazdinou. Budeš ako princezna. Každý si ťa uctí, čo si len zažiadaš, budeš mať. Aj červenú sukňu. Aj z prostého muža. Aspoň sa tvoja múdrosť bude odrážať ako slnko od mesiaca, ako biele svetlo od tmy. Oj, chodže, čože potom, či je hlúpy, či sprostý, ale je bohatý. A kto je bohatý, ten je aj múdry. No, a Vary, nie som hodná súcejšieho. Čo ste sa všetci pobláznili? Matero Kubovi? Dora o Kubovi, vy o Kubovi. Bože môj, však som u vás varená, pečená. Dobre ti radím, vezmi si ho, neobanuješ. Rozmysli si to, dievča, rozmysli. Dobre ti radím, Anička. Dobre ti radím. Ba čo si všetci myslia? Každý len o Kubovi. Joj, ale to moje srdiečko zase len o Paľovi. Ale ozaj? Ozaj, aké ozaj? Nuž, povedala si, že moje srdiečko zase len o Paľovi. A nepravda, zle si počul. Povedala som, že to moje srdiečko zase len spalopí. To je tak v pesničke. V pesničke? No. Tak mi ju zaspievaj. A nezaspievam. Nož dobre. Pôjdem inde. Kto mi ju zaspieva? No počkaj, zaspievam ti ju. Vychodí slniečko. Vychodí slniečko spoza šírej hory. Keď si len pomyslím, srdiečko ma bolí. Srdiečko ma bolí. Srdiečko ma bolí. Ale veď tam nie je, že srdiečko spalo by. Naozaj nie je. Nie je. Nuž teda ako? Čo si to hovorila? A ja už neviem. A keď mi nedáš pokoj, nepoviem ti nič. Dám. Len mi už povedz. Že... Naozaj? A všetci ma nahovárajú za Kuba, ale ja nepôjdem. To veru nie. A počul si, že Lovecký chodí za starou Dorou a dáva si čary blázon? Počul. A videli to, ako stará Dora chodí aj k vám. A tvoja mamka sa s ňou ústavične radia. Čo? Vari aj moja mamka? Pravda, že? Celá sú pobláznená do Loveckého. Do Loveckého?
Loveckého. Bari rozum potratili, veď to nie je chlap pre nich. A hostina susedka musí byť taká, aby celá dedina pamätala, kedy bohatá košárička vydávala dcéru za Richtárovho syna. Len to nechaj na nás, starý. Nebojte sa, Richtárko, my to už zariadíme. Len to vám chcem povedať, svatka. Vy musíte každého vypovedať z domu, aby Aničku nebalamutili. Jaj, veď aby tej No, ukázala. ale nechajte tak. To nesiem taký malý podarúnok. Jaj, ale nemuselo byť. No nech sa vám páči ďalej. Choďte len vy dve, veď viete, koľko má Richtár roboty. A Loveckému povedz, aby sa dal do roboty. Neukáže, čo je. Jaj, no. Tak čo? Čo nového? Probovali ste už? Tak trochu, poradil som sa so svojou starou. No a? To nie len tak, ako som povedal. A košárička, ak vy vykonáte dobre svoju úlohu, bude vaša. Nebojte sa. Richtárko, to nemôže tak byť. Ako je Boh nado mnou, ukracujete ma. Ja som si to takto rozmyslel. Nechám si dom, pláňavy, 2 lúky a ostatné vám. Alebo ak chcete, dám vám 7 000 zlatých v hotovosti. Lepšie to nerozdelíte a ja nepopustím. Ale veď majetok je hoden 15 000 a vy ma chcete len tak. Ja chcem 8 000 a vy si vezmite 7 000. Čo? Veď ja beriem starú a vy mladú. Čert ako diabol, po vašom však nebude s Bohom. Teda na polovicu. Nie. No. Ale predsa, aby ste nemysleli, dačo spustím. Požadujem však 7 800. 7800. Ako je Boh nado mnou, ukracujete ma. O celých 300 zlatých ma chcete ošialiť. Kto, ja? Ošialiť? Nie ošialiť, ukrátiť. Veď len povážte, čo mám s tým vašim Kubom za starosť, kým ho niečomu naučím, ale už je smelší, už sa tak nebojí. Aj Dora vám môže dosvedčiť. Nuž, nech sa tu smie, stane pohodem, ak to nie je svätá pravda. A my o vlku a vlk zaumní. Viete, že celý majetok patrí dcére. Stará má na iba vdovské právo. No a jak dostanem celý majetok, vlastne, ak si Kubo vezme Aničku, nebudem od veci, aby som vám dačo nedal, prepustím vám menšiu polovicu. Ale ak dceru dostane iný, aj majetok pôjde s ňou a jak sa vám bude páčiť, berte vdovu bez majetku. Čo, vdovu bez majetku? A veď mne nejde o vdovu, ale o majetok. Nuž ani mne nejde o Kubovú žembu, ale o tie parcely. V susedstve mojich to leží, reku, medze sa vyhodia, bude sa dobre siať. A preto musíme ísť na vec spoločnými silami. Vy sa umiete mojho Kubka a ja vás. O Kuba sa nebojte, ja s ním spravím takého šuaja, čo nebude mať páru v celej krajine. Platí? Četka moja pekná, prosím vás, veľmi vás prosím, dajte kúsok chlebíčka, Pán Boh vám to vynahradí. Dorka, tu si Dorka. Tu, gazdinka, tu a už tak dávno až ma ozjaba. Dorka, veď je jar. Veď to jara ozjaba. Dorka, pozri mi na dlaň, čo tam stojí. Báro bachtalo rývali túkel. Všetko dobré. Teda bude? Bude, istotne bude. Tak je dobre, Dorka. Dočkaj, hneď ti voľa, čo donesie. Počkajte, gazdinka, ešte vám dám taký korienčok, čo vám také šťastie prinesie, čo vám nikto neukradne. Ale ho nesmiete nikomu ukázať. Nikomu neukážem, Dorka, nikomu. Dobrý deň, Júčok, doma ste? Doma. Dobrý deň. Dobrý deň, chlapci. A či viete, čo nového? Čo? Husári vraj prídu k nám verbovať. Vari tí, čo musí pasú. Nie, ozajstní husári. Aj ten regiment, pri ktorom som slúžil, aj ten pán kapitán, aj hlásníkov Mišo. Čo sa ty trápiš? Ty si svoje už odslúžil, netreba ti na to myslieť. Baveru, mal by som radšej 100 chutí zase s nimi. Čo ťa po husároch, Pálko, buď rád, že to máš za sebou. A ja sa veru zverbujem. A ja veru tiež, ale až o rok. Tebe treba aj túto Ďurkovi, ak chcete byť chlapi. Ale Pálkovi, na čo? Dievča má ako kvet.
Mal by radšej na ženenie pomýšľať. A nepoď s nami, Pálko, k husárom. Aničku dáš na starosť Kubovi. Nedopaluj, lebo ťa je Kubo. Hej, darmo sa ty zastrájaš. Kubo sa ťa nezľakne, lebo starý lovecký ho To na naučil. teba padalo, Pálko, lebo ty si... Kubo! Kupko Hýbaj. Môj, kde je? Nie, tu, kam odišiel? Hej, bežal kam si za vami. Vravia ma, čo si súrne povedať. Hej, zázrak sa s ním robí, ako by to ani Kubo nebol. Taký chlap ako Kubo, takého nie dedine. Ako sa on vie zasmiať. Ako vie To sa vie pozrieť. postaviť. Ako vie utekať. On vie bičíkom švihnúť. To som ho ja naučil. Hej, veruj. Oj, jak radosť. Váš, jak radosť. Taký chlap je to musím Chlapina je to, chlapina. Tak. Sem sa poctivý a radostný mládenec. Ja nejdem. Ale čože by si nešiel, tu ťa čaká. Nejdem. Dobrý večer Nejdem. vám. Dobrý večer, vítajte u nás, vítajte, poď bližšie, Kupko, poď ďalej. Viete, susedka, on je trochu pyšný, nechce ísť. Hocikam medzi hociakú chasu. No poď len, poď, Kupko, nie je to tu nikoho. Ale však sú tu tieto dve. Ale veď sú to ženy. Vítaj, Kupko. A prečo, že si taký pyšný? Prečo? Prečo sa k nám nechceš ani ukázať? No, čo ja viem. A doma sú zdraví, čo robí mať? No, čo ja viem. Vidíte, susedka, on sa o také maličkosti nestará, rozum má len na hospodárstvo, do toho je akoby pálil však, Kupko. Jaj, Bože, veď vidno na ňom, aký je starostlivý. Jak nám môže smelo chodiť, Kupko? Jaj, on je smelý, ani by ste neverili, susedka. Len on tú smelosť ukazuje, keď treba, však, Kupko. Veru tak, ani husára sa nebojím. Veru sa nebojím. A viete čo? No čo, Kupko, čo? Ja sa nebojím. Nože ukáž, ako sa vieš postaviť. Takto hľa a tak tomu pozriem do oču. Jaj, môj žiak radozný. No, Anička, tento vie však. A dievča, keď sa on tak rozkročí, keď on takto prsia vypne, potom takto bokom pozrie na človeka, nie takého mládenca, čo by sa mu vyrovnal, ani Palo nie. Bari henta nástraha. Ticho, čo je to? No tak, vy sa tu len pobavte, ja zaskočím ešte k Bečeľovi. A ja zaskočím ešte k Bečeľovi. Kúmko, ty tu zostaň a Nie. zabávaj, Aničku. Nie, nezostane môj čo. Kúmko. Nie. Ja ti kúpim takúto striebornú. Tak, dovidenia. Veď sa ja ešte vrátim. No, čo sa veríš? Anča? No, Aha, ja mám nožík. aký krásny. A odkiaľ ho máš? No, z jarmaku. A kto ti ho kúpil? Už čo? A čo s ním budeš robiť? Rezať. A čo? Ale drevo, čo sa pýtaš sprostá? A Bože môj, veď si len sadni u nás, Kupko, sem. No, nedbám, sadnem si. No rozprávaj, čo je nového? No, čo ja viem? Nevieš, čo je nového? Nie. A čo si robil včera? Kde si bol? Na peci. Na peči. A čo si tam robil? No, čo ja viem, spal som. Jaj. A ty, Anča, dáš mi ten ručník? Aký ručník? No, Ujčok Lovecký povedali, že ty si moja frajerka. A moja mať ma sem poslali, aby som prišiel ku vám na ohľady. Aby som si sadol, rozprával a počúval. A potom mi vraj dáte chleba a voľaké koláče. A ty, že mi dáš ručníček. A nič mi nedávate. No, hneď to bude, No, Kupko. no, Hneď, no. veď my sme sa nenazdali, že ty k nám prídeš. Hneď ti donesiem voľačo pod zub. No, nech je to len dobré a hodne, tetka. Nech to bude, Kupko, hneď len si poseď. Posedím. A na čo ti bude ten ručník? A čo ja viem? Ty, Anča, No, moja mať povedali,
Že prídeš k nám za nevestu? Povedz svojej materi, že moja mať povedali, že ma k vám nedajú. To som rád, lebo ty by si nám zjedla všetky makové buchty a mne by málo ostalo. A ja makové buchty strašne rada. Všetky by som ti ich pojedla. Tak to si radšej zostan pri svojej materi, vieš? Nechcem ťa k nám. A ručníček mi dáš? Dám mi maku doň, ale povedz svojej mame, že ma nechceš. No nech sa ti len nedbám. páči, Kupko, poď, Nedbám. nech sa ti páči, poď sem, sadni si pekne ku stolu, joj. No poď sem pekne bližšie ku stolu, poď, Kupko, sadni si sem a jedz. No veď len jedz. Mamička, on by chceli trochu maku. Maku, dám ti toho, Kupko, dám, len jedz pekne, jedz. No, a ja nechcem. A prečo? Vary nám len nedáš košom. A čo ja viem, nelúbim. Ale veď len okoštuj, Kupko. Neokoštujem, ne? Počkaj. Pozveme sem mi tvoju mamku. Anička, povedz im, aby prišli. Ide, mamička. Nie, Anča, ty zostaň tu, alebo ja idem Ale napred. prečo, Kupko, veď len počkaj, ona hneď príde. Nepočkám. Moja mať pečú makové buchty, ona by mi ich zjedla. Vy ste mi nedali makových buchát, nedáme vám ani my. No s Bohom, Kupko, s Bohom a pozdrav doma. Rozmyslím si ešte, rozmyslím. Vidíte, mamička, a za takého by ste ma chceli dať. Jaj, dcéra moja, mladý je, ešte vyrastie z toho. Dobrý večer. Vítajte, dievčate, vítajte, posadajte si ktoráka. Marka, dobrý večer. Veronka, vítaj u nás, dcerka. Dobrý večer. Dobrý večer. Ale... Vítajte, dievčatá. Jaj, ale je vonku zima. Jaj, veď je už na horách sneh. Ja, ani sa mi nechcelo ísť domu. A Vary by si nechcela celý večer sa mami doma. Á, prídu aj chlapci. Prídu iste aj s muzikou, bude nám veselo. Prečo si smutná, Anička? Trápi ťa, Kubo? Zaspívajte, dievčatá.
sú vás nosy priadať. Uvaríte nám riadko? Uvarím. Jurko, kde je fľaša? Tu je. Si rehotky od pani Dorotky, aké sú vristé, korenisté! Kúpte si rehotky od pani Dorotky, aké sú vristé, korenisté! Čo nás slúži? Hoblaje, hoblaje! Bože, nie, dievča zlaté, hoblaje, dostaneš, Ticho, kto si ide? Poď môj zlatý. Nie? Neučok, ja idem domov. Vítajte u nás, vítajte, vítaj, Kupko. Anička! Čože je to dievča, kde sa podielo? Anička! Tu si, no poď sem, Kupko, poď sem si pekne sem. No, dobrý večer. Prejdite, susedko. Vítaj, Kupko. Aničko, tu máš. Kúpte si rehotky od pani Dorotky, aké sú bristé, korenisté! Čo zaslúži? Kubo, čo chceš? Meso sekať a či duby váľať? No ja radšej meso. Poďme meso sekať! Meso! Kto to bol, Kubo? Mišo. Kdeže by, Mišo? A teraz... Fero. Kde uhádol si? No, Kubo! Martin. Ani Martin! Tam Ujčo, oni ma bijú poriti. Kupko, zadok nie je na meso sekanie. Už je neskoro. Ale gazníka, my sme sa ešte len začali hrať. Už by ste mohli spať. Četka, dovolte nám ešte zatancovať. Četka, kde tu rieka? No, ešte trošku. pre mňa, za mňa si teda zatancujte. Thank you.
Hľadala som po mienom i pohúda. Dostala som za frajera. Nikto nemá na dedine moja ja, plem. Také pekné frajervočky, a ako ja, plem, ako ja, plem. Len sa točí, len sa vrtí, moja ja, no Anča, toč sa, no. Moja, plem. Bude moja. Buchtava. Ale čo ty s buchtama? Do rána. Plem. Bude do rána. Buchtava. Plem. To bolo čo? Plem. Anča, čo si taká vidíš? Taká si vidíš? Konám? Neodnej sa naozaj sem. Ujčo! Už ťa mám, neboj sa. Klapni. Aha, Kubo, čo tam lezie? Kde? Kubo, tam, Kde? tam, no dívaj Kde? sa, tam v kúte, no tam, Čo? aha. Včerajší deň. No, už ste sa dosť pobavili, už by ste veru mohli ísť spať, je už neskoro. Škoda, tetka, ešte sme si chceli zatancovať. Nie. Ale poďme už je ozaj neskoro. Dobrú noc vám, susedko, dobrú. Jajku. Ja som sa tresol. Vidíte, mamička, a za takého by ste ma chceli dať. Nože, za koho by si takto išla? Poviem vám to bez okolkov. Páľovi som sa sľúbila, ale s nimi bude dobre. Povedal, že zajtra príde k nám. Zapáľa, viete, aby ste vedeli. A čo by na to povedala rodina a celá dedina? Jeho otec bol taký gazda, kde nič tu, nič a vyšiel na mizinu a potom slúžil u nás. A ty by išla do takého žobráka. Nie, dievka moja, to nebude nikdy. Ja som ťa sľúbila Bečelovcova, chcem, aby si išla za Kuba.
Mária, netráp ma. Nech si ma ten Ďuro už vezme, alebo čo? Pálko! A čo je, Štefan, vy dnes nerobíte? Nie. V mojom lopotnom živote raz hádam tiež môže mať pokojný deň, prípadne i radostný. Odpočívať môžete i tak, ale čo ste sa tak sviatočne vyobliekali s Paľom? Nuž, gazdinka, ja som prišiel túto s Pálkom do príbytku vášho, aby som zvedel vašu vôľu a vyhovel Pálkovej žiadosti, podľa ktorej mám od vás Aničku preňho vypýtať. Jaj, pýtať ako pýtať, ale či dostanete, to je iná otázka. Na vôli vašej je dať a na vašej vôli tiež nedať. Ale ak chcete, aby Anička bola šťastná, tak neváhajte. Som starým služobníkom vášho domu. Anička vyrástla pod mojou opaterou. Pamätáte, že váš muž, keď umieral, zveril aj vás, aj váš majetok pod moju opateru. Dajte preto Aničku za neho. Nazdal som sa, že budete sami. A toto veľa návšteva. Tuším pýtačky. Vysoko rúbete. Taká je teda vaša odpoveď, gazdinka. No, prepáčte. Neboj sa, Pálko, ja nepôjdem za ňou. A čo keď ťa prinútia? Taká opovážlivosť. Ba, čo si len myslia? No. Vinovatá by ste boli, susedka, keby ste sa takej príležitosti nechytili. Len vy buďte opatrná a dávajte pozor na Aničku. Veď som. A prísne ju strežiem, ale neviem, či dodržím. Dievča nechce o Kubovi ani počuť a bojím sa, že za ňoho nepôjde. Ach, keby to len dobre obstálo. Nič sa nebojte, susedka, všetko je dobre pripravené. Len vy musíte byť neústupná. Jaj, čože si počnem, keď som len slabá žena, i hospodárstvo, koľké i na to mať starosť, ani neviem, kde mi hlava stojí. Všetci na nebi, na zemi, pomáhajte mi. Treba si vziať hospodára do domu. Jaj, keď na cudzieho sa nehodno zveriť. Rodiny takej nemám. A veď ja nie na cudzieho. A vari by som sa ešte. No, veď ste vy v najlepších rokoch. Jaj, ja už na to nemyslím. Ja by som vám vedel poradiť. Ešte, že čo? A koho takto? Ale nepoviete nikomu. Ale naozaj nikomu. Pozrite na mňa. Nie, nepoviem nikomu. Veď komu by na tom záležalo? Naozaj nikomu. Suseda, pozrite na mňa. My by sme si pristali. Ešte, že čo? Takého páru by v celom svete nebolo. Ale keď to také nemôže byť. Čo by nemohlo? No. Teraz už jenom hlášky. Jaj, ale najprv treba Aničku dostať.
Vidíš, aká frnda chodí ako pávica. Hrom sa im doma tere, čo by to všetko parom pobral. Sotva, že nebojí oči zažmúri, už sa vydáva, už svadby vystrája. Vítajte vzácni hostia. Už som myslela, že ani neprídete. No nech sa vám páči. Ale už trochu som sa zahovoril s notárom. Prídu k nám husári, treba ich reku privítať. To viete, Richtár má plnú hlavu starosti. Jaj, no už akože Richtárko, akože no nech sa páči ďalej. Aj vy, susedka, teda už ako svatka moja, nech sa vám páči k nám. Pekná to smutná vdova od cierkovatý kremeň. Ale také sú všetky. Samé hostinky. Tu pletka, tam klebeta. 300 šidiel hrmení, aby to všetko parom pobral. A ty čo tu chceš? Čo sa sem vláčiš? A čo ja viem? Nič. Bodaj ťa psi vzali. Ty sa mi budeš posmievať, pakuj sa odtiaľto. A nejdem. Ja sa budem ženiť. Čo? Ty sa budeš ženiť, ba k jeho beťaha, kde mám ten remeň, dám ti ja ženu. A to ti kto povedal? No moja mať, Ujčok Lovecký, i vaša baba. A pôjdem za vašu Anču, viete? Ty, Kubo, čo? Ak ťa Páľo raz dostane do rúk, všetky kosti ti doláme. A nedoláme, ja sa ho nebojím. Však mi moja mať Ujčok Lovecký povedali, aby som sa nebál. No, len sa ty neboj. A veru sa ho nebojím. Sa takto pred neho postavím, takto na ňo pozriem a takto na ho šivnem pičo. Tak, môj radosný, len sa ty nič neboj. Nebojím? Neboj. A vy, Štefan, pôjdete na rybníky po sucharinu. Ak sa mi bude chcieť. Čo, vy sa protivíte rozkazom svojho gazdu? Čo za gazda, aký gazda? Ja pán, ty pán, ak to bude kozí pás. Tak aby ste... Ty napasieš. Tak aby ste vedeli, od včerajška som tu pánom ja. A ako vám pán píska, tak budete tancovať, lebo vedzte, že tento dom sa od včerajška volá Dom bohatého Loveckého. A košárička bude o mesiac Lovecká. Tuto, ale tu máš čierne na bielom, ty žobrota. Tu, Takto sa veci majú. To ste preto sem chodili, Janci. Tak, veru tak. A tento páru nemajúci mládenec bude mojim synom. Bodaj hrom páral takého otca aj so synom. Tak, môj žiak radostný, len sa ty nič neboj. Vieš, čo chvíľa sa bude ženiť, vieš? No? Čo? No? A potom sa pred Anču takto postav, takto. A povedz, Anča, prídem si po pierko. No, ako sa postavíš pred Anču a čo jej povieš? No, tak, a Anča? Anča? Prídem si po pierko. Po pierko? Tak, ešte raz a dovedla. Anča? Anča, prídem si po pierko. Aj, ty môj, radosný ti. A pred paľaca zase takto postav, takto. Vtiahni brucho, vypuš prsia a povedz, ty skade ruka, skade noha, Anči daj pokoj, lebo... A potom sa takto načiahni, takto... No, ako sa postavíš pred paľa, čo mu povieš? No, ty? Čo? Ty odkundes? Skade noha, skade noha? Nie, skade ruka, skade noha, ty odkundes, skade ruka, skade noha. Ty odkundes? Skade ruka, skade noha? Daj Anči pokoj, lebo... A, tak tomu je. Čo? Páňa, vidím, alebo 7500 zlatých, teraz už neustúpim ani ohariar, pán švagor večera. Tak, dobre, Kupko, dobre. A akože sa postavíš pred paľa, čo mu povieš, čo? Čo? Ako? Ty odkunde za... Tak, dobre, to aj pánovi vidia, už viem, že si ty smelý mládeň, ale to pánovi... Husaj, prišli. Tak, choď. Idem. A poď sa pekne do prvého šoru, aby videli, že si tam a že sa nikoho nebojíš. Idem, však ja sa nebojím. No. Však ja mám aj frajerku, sa ani frajerky nebojím. Tak, syn môj, žiak môj radostný.
Už tak teda ponáhľam sa za tými husármi. Som rád, že sme sa dohovorili. A teraz, susedka, už ako svatka moja, choďte oznámiť na faru, že podvečer príde. Pojdem, svatko, pôjdem. Čo má byť, nech bude. Richtárko, ja tie stovky požadujem. A vy nemáte čo požadovať. Buďte radi, že vás oženíme, lebo ak z Kubovej svadby nebude nič, berte vdovu bez majetku. Čo? Vdovu bez majetka? To radšej ostane poctivým vdovcom. Veď som vám už raz povedal, že mne nejde o vdovicu, ale o kúsok toho imania. Ale nič to nechajme vec tak, pre takú maličko sa varili nerozíte. No, už utekám. Veď ja som sa nenazdala, že to robia pre mamonu. Mamičko, preboha, zabijú ma! Mamičko, mamičko, pomoc! Nechajte mi môjho syna, čo sa stalo? Čo mám urobiť? Vybehol oproti nám a vrešťal, že on sa husára nebojí a pliasol bičom konia, na ktorom sedel náš pán kaprál. Kôň sa splašil a zhodil nášho kaprála. No veď počkajte, Husu, veď my ťa naučíme nemáť sa husára. Veď počkaj. Čo to so mnou bude? Gazdina, viete, čo je nového? Čo, Štefan? Tento dom už nie je váš. Lovecký vám ho ukradol. Má už na to aj ceduľu. Preboha, Štefan, hovoríte pravdu? Pravdu, gazdinka. Tak. O majetok ma chcú pripraviť. Ešte mi chcú vtisnúť do rodiny aj toho nepodarka. Ale ešte som nepovedala posledné slovo. Mených tureckých paromov do teba páralo. Tak sa zmastím, ty škulibander, že ti bude chrbát mekší ako brucho, ty drnaj, ty Nechaj ho chmúlo. tak, Miško. K nám poď, Miško, k nám. Vítaj, Miško, vítaj. Ďakujem, susedka. A čože ťa priviedlo domov, Miško, čo? Ale verbovačka, susedka. Veľmi si sa udrel, Miško. Nestojí to za reč. Ešte šťastie, že si mi koňa zachytil, lebo by ma bol akurátne doráňal. A nech mi len príde pod ruku, šľak mu kosou pupok šmirgloval. Veď ja ho naučím po kostole hvízdať. Vieš čo, Miško, najlepšie by bolo, keby ste ho vzali so sebou a zatvorili niekde aspoň na 2 roky. A to zas prečo? To preto, nech ti to povie Paľo. Tak hovor, Páliko, prečo? Nuž, vieš, Miško, veď sa má tak, že Aničku mamka, celá rodina nútia, vyšla za toho mládenca. Ale ona nechce ísť. Tak jeho. A prečo nechce ísť? Vary má iného rada. Veru tak. Ona má iného rada, za toho ju mamka nechcú dať. A kohože to má rada, Páliko? Nuž, vieš, Miško, ona má rada... Aj vás, vyhovárate sa jeden na druhého. Tak to sa ja nič nedozviem. Povedzte teda vy, Gazdina, čo je o veci. No už keď to mám povedať, teda to poviem. Ona má rada jeho a on zasa ju. A prečo im bránite? A zdá sa vám Kubo lepšie vidí. Ja, on sa mi nevidí, ale jeho otec ho chcel spriahnuť s mojou Aničkou. A vy by ste s tým súhlasili? Už a prečo by nie? Majetok má hodný, tak som si myslela, že sa moja Anička bude mať pri ňom dobre. Ali s Kubom, veď by za chvíľu vyšli na psí 30. Len ju dajte Paľovi a punktum. Už poručeno Bohu. Ale neviem, čo Paľo, či by ešte chcel. Len sa na ňu pozrite. Dobre, že ju očami nesie. Ja. Paľo, či by si vraj chcela Aničku? Mamka moja dobrá, taká som rada, taká som šťastná. Paľo. Pán Boh vás požehnaj, deti moje. Milujte sa i naďalej. A opatrujte ma na moje staré dni. No vidíte. Tak a teraz ma zavete domov, aby som sa nestretol s tým chmujom, lebo mi nepomôže a niekedy bude sveté paši, na ktoré nás spievať. Bože môj, skoro mi ho tam umúčili. Tak ho tam všetci obstáli a vyspievali sa mu. Už len delame tu, že Richtárka, veď mu nič nespravili. Kde
nespravili, ale tá hamba. Zajtra bude celá dedina prstom ukazovať na náš dom. Vraj, pozrite, tam býva Richtár Bečela, čo má toho sprostého syna. Ste vy nevideli, vy ste ho všetko naučili, až ty povedz! Čo sme ho naučili ešte, že čo? A prečo je taký neochôtaný a sprostý? Prosím, a ty si hlúpa basa. Jaže som hlúpa basa, ty na nič hodnica bláznivá! Ty bláznivá, blázni sa za loveckými, to má Čo teraz teda chceš? Nechodíte ustavične za nami. Vláči sa každý deň, roďte ma! Chcela by sa vydať bláznica. Chceli by ste ma Čo? Nepravdová, poď si dať Nenosínica, ale už tak nepôjdete po dobrání síla, bo bude pôjdete po lajer. To je také chúďa. Veľké strachy, a čo je tvoj A čo je tvoja dcera? Jenny! Kričíte, čo vy ste dostali pípeť na Už jazyk. ste dostali pípeť na jazyk, lenže si ho poďte inde strhať, nebude z toho nič. Nič. Ako nič? Tak, nedám svoje dieťa trízdiť do takého Ani ju nepotrebujem. Tak teda tak. Nemyslím si, Darovca, že o teba stojím. S Bohom. Ale švagre, preboha, čo proste Nečakám, urazili ma. Ja vám ešte ukážem, že som Richtárom. Ale sa tu nenadrúbajte, dlho už lichtárčiť nebudete, sa to vám ja ručím. Moja nervy A ja som nervy takár. Vy máš schopný, lebo ju križím na tele. švagre! Evička, preboha, Nie som ti viacečka, aká Evička. Poďa, Evička, švagre! Počkaj! Evička! Evička, láska! Aj to sa mi rúca na hlavu. Počkaj, švagre! Spustím stovku! Aj dverem naprav! Švagre! Bože môj! Švagre! Spustím 7 000! 500, nie 7 000! 500 zlatých! Aj bičík mi zlámali. Mnohovážení a veľavravní priatelia i ľudkovia, poneváž náš pán principál z rozumných zreteľov, nejako sa neobzerajúc dookola, Mieni dnes vstúpiť do stavu manželského, skazuje vám poníženú a úprimnú prosbu, aby ste si nesťažovali jeho svadobný dom obveseli. To skrze nás družbou prosí a žiada. Náš pán principál i so všetkými domácimi skazuje vám poníženú prosbu, aby ste si nesťažovali na jeho svadbu prísť a jeho svadobný dom obveseli. To skrze nás družbou prosí a žiada. Čo to za veselie, hej, keď oblaky celie, oblaky, vybíme pálenku, vypíme. Oblaky, pomaly ma vedte, hej, hore tou dedinou, nech sa odoberiem od mojich frajerov. Nech sa zdravé zostávajte, hej, mamičky neprahé.
čo vás prekračali moje biele nohy. Čo vás prekračali moje biele nohy. Nikoho mi nečakal. Anička, spodník si mala obliecť na ruby, aby ti nezišlo z očí. Mám ho na ruby. Ktože jej na starosť košielku Tu máš kúsok petržlenu. Čuchni ho Paľovi do krpca, keď budeš stať pred oltárom, pomyslí si, petržlen na tebe stojím, muža sa nebojím. Petržlen na tebe stojím, muža sa nebojím. Paľo sa naozaj nebojí. On nikdy nevieš, čo sa z neho vykluje. Pred svadbou je každý ako med, tak vravia moja mať. Tu máš, Anička, šatôčku, požičané prináša šťastie. mamičkine kľúčky. Obrúčku, čo ti poslal, treba dať do prostriedku na šatvočku. A ešte treba prichystať pierka pred družbou a svatou. Jaj, na všetko, aby som myslela. Anička mi v ničom nepomôže. Ako môže, keď má pred sobášom? Dala si ma, mamko, hej, ďaleko od seba, aby ti nejedla z každej pece chleba. Aby ti teraz partu. Taja pôjdem, taja, hej, taja povandrujem, komuže, Jakobu, pekne poďakujem. Komuže, Jakobu, pekne komu by Jakobu, hej, pekne ďakovala. Ale čože takú smutnú? A či je tu pohreb, a či veselie? Vítajte, krstná mada, kdeže sú krstí otec? Už kde? Kuchárok. Ale príde, neboj sa, príde. Nuž, príjmite vďačne. Riadna, z čisto bielých počkobaných husí. V každom rožku zašitý peniaz, že by sa ich držali. Ale Mara, čo si sa toľko trápil. Ale už to vrátiš mi, až budem dievku vydávať. No, Marka, kedyže pošle Ďuro tých pýtačov? Ale mama.
Ach, čo si sa len unúval? Ja ináč, čo sa patrí, to sa patrí. Zjedia ho s Paľom, až ju zavijú za žeja. A ostatok rozdajte chlapom do vrecka, že by sa im po jarmokoch dobre vodilo. No, a tu máš mrváne, že by ste mali čo rozhodiť, až pôjdu zo sobáša. Ale Mara, veď som aj ja napiekla. No, ale veď zídu sa ti, stvora moja. Budeš mať plný dvor kohútiarov. Vydáva sa dcéra košárka. Čože im dáš, stvora moja? Aby si do roka porodila. Ale krsná Mara. A čože? Aj mňa tak vyplatili. Do roka som porodila a odvtedy skoro každý rok. Petiok mám už počepcom jen to Marka, nedaj Bože, vyletieť z domu. Ale mama. Už, keď ten tvoj Ďuro je taký voľaký muntavý. Jaj, keď sa mi vám tak 7 nevie začne vadiť. Chalupa mi ide spadnúť. Aby si mala ľahký pôrod. Ale krsná Mara. A čože? Pôrody som mala ľahké. Sotva som sa stačila pomodliť Otče náš. A Petržliem, čiž mi máš? Mám. Lebo to ti je osvedčený prostriedok. A pri prísahe nezabudni riadne Paľovi strúpiť na nohu. Bude ťa poslúchať. Veru, myslíš? Však, Andriško. Veru, tak keď mi prisáhala, tak mi nohu prikvacla, myslel som, že o rozum prídem. V očiach sa mi zaiskrilo, ako by ma bol klátom ovalil. Mal som nové čižmy a malé boli. Anička, tvoj čas prichodí. Mladá nevesta veľkú ťažkosť na srdci má, keď vás akožto bolestnú matku opustiť musí. Ani hovoriť, ani vás odpýtať, ani dedinské poďakovanie učiniť nemôže. Moja ľúba mať, prosím vás, aby ste mi ráčili odpustiť. Anna, dobrú stránku obrátiť. Amen. Šťastie a požehnania, dievka moja. Otvorte! Čo nás tak zavčasu budíte? Otvorte! Neotvoríme, dokiaľ nám nepoviete, kto ste a čo chcete. Prichádzame k vám a žiadame lásky vaše, aby ste nám otvorili a voviedli nás unavených pútnikov do príbytku tohto a dopriali nám po dlhej ceste odpočinť. Prichodíme z ďalekej krajiny, hľadajúc poctivú pannu Annu Košáričku. Tu poznáme a preto vám otvoríme. A ty, mladý ženích, túto peknú pannu príjmiže srdečne pod svoju ochranu. Ja som požiadaná od mladej nevesty ručníček bielený perko ti prinésti. Perko ti prinášam i šátek bielený, príjmi ho srdečne od poctivej pani.
Tento poctivý mládenec zaumienil si premeniť stav mládenecký a do stavu manželského vstúpiť s poctivou pannou Annou Košárikovou. Prosíme vaše opatrnosti, aby ste nám ju predstavili a oddali tomuto mladoženíchovi ako jeho budúcu a vernú manželku. Vylejte mi okna, v komore našiel som dievčinu a ona vraví, že je tá poctivá panna, ktorú hľadáte. Okrem toho, že je poctivá a krásna, dostane riedku plachtu na zakrytie, riečicu, v ktorej bude vodu nosiť, prútené metly, kvočku bez skureniec, zaplátaný kožuch po starej materi a trlicu na trepanie konopí. A čo vy dáte? My dáme zmrváňa dieru, hrable bez zubov, táčky bez kolieska, starý chomút a 2 zlatky. Je to ona? Nie je ona. Prosíme vás, pán hospodár, aby ste nám dali znamenie, že je tu skutočne tá panna, ktorú hľadá. Keď je tak, priatelia, idem a pohľadám vám pannu, ktorú hľadáte. Vyleteli okná, vyleteli stopy. Pomeraj sa, dievča, do inej malúky. Pomeraj sa, dievča, v našej záhrade vykvitol tej noci kvietok. Odtrhol som ho a doviedol, aby ste sa podívali, či je to kvietok súci ozdobiť príbytok mladožení. Kubo, čo tu hľadáš? Konča svadbu, prišiel som si po makovú buchtu. Je to ona? Ale čo? Dobre sa jej stupite. Nie je to ona. Prosíme vás, pán hospodár, prezrite príbytok tento. Pozri sa, Aničko, na divocu beru, svoju slobodu, ktorú knižom jažu. Pozri sa, Aničko, Moreno povali, aby tvoje deti svietne oči mali. Aničko, Aničko, čo to urobila? Veky sa aj boli. Na Naša ľúba mať, Naša ľúba mať, pre Boha živého, pre Boha živého, pre Matku Božiu a Kristove rany, pre Matku Božiu a Kristove rany, odpustite nám. odpustite nám. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, nech vás Pán Boh požehná, deti moje.